Nachádzame sa na dedinkou Gorakše po výške asi 5100 aj viac metrov a tuto pod zrázmi kopca Dubce a za ním aj Everestom sa nachádzajú dve pamätné tabule pre obete Everestu z našich krajín. Na jednej z nich Jozef Sotka, na tej druhej sú štyria naši horolezci: Jozef Just, Dušan Becík, Peter Božík a Jaro Jaško. Presne pred 2 týždňami som na Pajštúne, na Pajštúnskej skale zobral so sebou také dva malé kamienky, keďže práve na Pajštúnskej skale títo horolezci, aj keď to boli dve rôzne generácie, sa učili liesť, chodili tam liezať cez víkendy aj so svojimi rodinami, tak sme sa rozhodli, že sem tieto malé kamienky ako takú malú pietnú spomienku prinesieme. No ale o tom, kto to bol vlastne Jozef Sotka, nám niečo krátko povie člen expedície Vlado Štrba. Takže, ako bolo povedané, nachádzame sa na takom putnickom pamätnom mieste pod najvyššou horou sveta, pod Mount Everestom. Pamätná tabuľa Jozefa Sotku, ktorý v roku 1984 vystúpil spoločne s Zoltánom Demianom a Gritom na vrchol. Bohužiaľ Jozef Juzek nezostúpil, ostal tam, takže táto pamätná tabuľa ostala tu na koňom. Oni v podstate vtedy vyliezli v roku 1984 prvý výstup, ktorý sa ťahal viac menej nejakých 200 metrov od poľskej cesty, od poľského piliera, takže je to registrované ako v podstate československá výstupová trasa. V druhej tabuli, ktorá sa tu nachádza, je v podstate štvorica našich v tú dobu špičkových horolezcov, ktorí urobili výstup alpským štýlom, Boningtonovou cestou, ktorú sa teda chceme pokúsiť aj my preliesť v priebehu 2 týždňov. Takže je tu tiež ešte takáto pamiatka na nich. Bolo to v roku 1988. Na vrchol vtedy vystúpil Jozef Just a pri zostupe ostala celá štvorica v podstate nezvestná. Nikto nevie, čo sa viac neudialo, ale je vysoká pravdepodobnosť asi, že sa zrútili na čínsku stranu, na Kanskúskú stenu. No ale okrem týchto dvoch tabuliek sa tu nachádza ešte jedna tabulka. V týchto miestach v roku 1997 sa nitrianskí horolezci pokúšali vystúpiť na Pumori. Bohužiaľ, traja z nich sa už z tejto nevrátili. Takže na nich je tu tiež taká spomienka na Mišťáka, na Lenča a na Džurmana. Je to už tiež nejaký. Takže toto je také slovenské kvázi horolezecké putnické miesto. Tak a my sme sem priniesli teda kamienky, takže trošku to bude o geológii. Máme za sebou aj geológa Jana Maderasa, ktorý povie ešte o jednom človeku, ktorý bol súčasťou expedície tej, kde bol Jozef Sotka. V roku 1984 bol to docent Rudolf Mock a Jan Maderas nám povie niečo viac práve o ňom. Tak ja som veľmi rád, že v podstate môžem pokračovať po stopách môjho vysokoškolského učiteľa, docenta Ruda Mocka. Naozaj ten bol spojený celým srdcom s horami, s Himalájami, ale aj s tým Pajštúnom, pretože jedna z výstupových ciest, veľmi ťažká, sa volá Mockov kút a je to veľmi známe skalolezecké miesto. No a tým, že sme doniesli vlastne symbolicky tie skalky z toho Pajštúna, kde pôsobili všetci títo naši horolezci, ktorí sa nevrátili domov, tak naozaj je to aj spomienka na Ruda Mocka, ktorý zase takto presne pred 20 rokmi zase tragicky zahynul pri výškových prácach na Slovensku. Takže Rudo, česti pamiatke a budeme radi, keď tieto kamienky budeme môcť dať na spomienku všetkým.